Toma, zapal to. Utrhá normálne. To sa ide, čo? To si čo, normálny? Hasni. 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 Ľubo, Ľubo, pamätáš si toho debila na tom čete, že v kafe je nejaká nuda a že odpoveď, nehorí bar, tak je nuda, čo? A si ja som pyromán, hej? A sa by si úplný pyromán, ty koko. To je pozornia do piči. To je slasť, čo? Jaká sláv? Čo je benzín, alebo čo to je? Je na to! To je benzín? Vypadce. Tomáš, ide! Čo to prišlo? Ja tu tebe otvorím pokrušo. Čo to je? Ty koko tak... Ste normálni. Yeah.